Petra Kotlára. Psi brešú, karavana ide ďalej a koaliční partneri ma zastavujú a pýtajú sa, že prečo ešte stále pokračujeme v tejto téme, už chceme mať pokoj svatý. Už nechceme počúvať veci, ktoré sa týkajú nás samých. Takže dookola počúvame v médiách aj od koaličných partnerov, že my veríme medicíne založenej na dôkazoch. Ja si ešte pamätám pána profesora Meška, ktorý mi o tom veľa rozprával a presne toho by sme sa mali držať. Kotlár rozpráva, kúpil si mikroskop, analyzuje si svoje veci a my veríme medicíne založenej na dôkazoch. Prosím vás, na základe akých dôkazov vy veríte medicíne? To by ma zaujímalo. Evidence-based medicine, ako to s obľubou rozprávajú tí pseudovedci. Nie milí šarlatáni a ranhojči. Úprimne, dnes by som sa tak posledný krát vyjadril k veciam, ktoré na základe svojich analýz posúvam orgánom činným v trestnom konaní a vyzvem ešte raz koaličných partnerov. Opozícia je samozrejme nešťastná z tých vyjadrení, pretože sa ich to dotýka trošku viac ako koaličných partnerov a koalícia rovnako je veľmi opatrná a zdržanlivá pri tom, čo robím a stále upozorňuje na to, že by som sa mal radšej venovať porušeniu ľudských práv a slobôd. Neviem, možno na začiatok by pomohlo aj rozvíriť debatu ohľadom covidových amnestií, ktoré ja považujem za legitimizáciu Mikasových vyhlášok v konečnom dôsledku, pretože amnestovať nulitné vyhlášky je ťažké a potom je otázka, že prečo som hlasoval za to. No, niekedy je lepšie urobiť vôbec niečo ako nič. A na mnohé svoje rozhodnutia mám svoj vlastný názor, napríklad otázku hlasovania na podržanie a podporu koaličnej dohody. A to práve preto, aby som mohol pokračovať v tejto téme, aby sa dostala do nejakej úrovne, aby sa zrealizovala. Úprimne si myslím, že súčasní politici a možno vždy všetci politici od 89. robia stále tú istú vec. To znamená hrať, neprehrať, ale nikdy nevyhrať. Nevyriešiť, lebo toto sa rieši dramaticky. Toto je dramatická záležitosť. A pokiaľ by sme videli, že v tej hre už môžeme vyhrať a bude to niesť dramatické následky, tak to prekryjme inou témou, napríklad konfliktom na Ukrajine alebo slintačkou, krivačkou. Nie, milí šarlatáni a ranhojči. Vy ste hochštapleri a vy veríte medicíne založenej na slepej dôvere v nejakú inštitúciu, v ktorej ani neviete, kto robí. Ste slepí, nevedomí, skorumpovaní, nezodpovední a urážliví panáci, ktorí stratili zmysel pre vedu, filozofiu, odvahu, svedomie a trasiete sa na svojich stoličkách a bojíte sa o svoje pozície a platy. Alergia. Ja mám tiež. Asi z očkovania. A bojíte sa o svoje pozície a platy. Bojíte sa však najviac priznať zodpovednosť a vyhýbate sa všemožne neodvratiteľnému koncu vašej rozpadajúcej sa reputácie. Vy všetci, ktorí teraz mlčíte, ste absolútnou irreverzibilnou hanbou slovenskej vedy a medicíny. Lekári ma zastavujú. Ukončiť to. Nemá to zmysel. No má to zmysel. Má to zmysel, pretože sme prekrytí inými témami. A napriek tomu sa ďalej očkuje. Ja vyzývam koalíciu, vyzývam zložky, ktoré môžu akýmkoľvek spôsobom pomôcť potencovať ukončenie očkovania mRNA vakcínami za podpory alebo nanotechnológie, pretože to má extrémne zásadný význam práve spojiť tieto dve slova, nanotechnológia a mRNA vakcína. Vyzývam, aby sa okamžite zastavilo očkovanie a aby sa zvážilo, či sa vôbec bude očkovať mRNA technológiou na využitím nanotechnológie, nanolipidových obalov, ale to však to si môžeme povedať.
To som tu dal asi omylom, lebo to mi ušlo. Tretiu dávku očkovania pre deti, však dobre. No, aj tak vy nemáte na výber, vy budete musieť vystrihovať niečo z tejto prezentácie, aby ste zosmiešnili celú tú podstatu. Ten výsmech z toho, že Kotlár si kúpil mikroskop, viete, ja som Martinčan, ja som bývalý lyžiar, u nás vyrastala aj vlhova. Ja mám rád sneh, vločky, tak som si kúpil mikroskop a tu mám obrázok zasneženej krajiny. Zrealizovali sme ďalšie analýzy metodou transmisnej elektronovej mikroskopie s negatívnym farbením a dynamickým rozptýlom svetla z 3 uhlov. Ja viem, že teraz asi Šukla, alebo Sav, alebo kto si povie, že... toto je ten môj mikroskop. Viete, toto je sajrajt, ktorý je pichnutý do našich detí. Toto, čo vidíte na obrazovke, má asi 40 000 ľudí na Slovensku. Pán Kotlár, nestrašte, prosím, ľudí. Koaliční poslanci mi dokonca hovoria, nestrašte, už dosť. No ja budem strašiť dovtedy, kým sa to nestiahne z trhu. Kto má takýto obrázok? Evidence-based medicine. Povedzte mi, kto má väčší dôkaz ako ja? Toto je môj obrázok. Toto je obrázok vládneho splnomocnenca. Ja som majiteľom tohto obrázku. A povedzte mi, kto na Slovensku urobil vôbec nejaký takýto obrázok? Kto? Nikto. A viete prečo? Lebo nikto to nevie. Oni vedia, že ja som ortoped, že ma chcú nachytať na niektorých veciach, ale ja vám teraz poviem dneska niektoré veci. Vás hrubo zavádzajú, tí šarlatáni a ranhojiči sú absolútnou hanbou, výsmechom vedy a medicíny. Všetci. Sabaka, Klempa, všetci. Všetci, ktorí sa na tom podieľajú. Nie je možné, aby tí ľudia sedeli na tých istých stoličkách. Otázka je, na čo nám je Šukl? Ten teraz bude zúriť a biť sa, syčať a prskať aj Savka, aj Univerzita Komenského. Moja alma mater bude hovoriť o tom, zastavte toho Kotlára. Vy tragédii, okamžite zastavte toto sneženie. Toto majú pichnuté decká našej populácii. Niekto vám uveril, niekto podpisoval absolútne nelegitímny informovaný súhlas, ktorý dokonca v Žiline bol informovaný súhlas, že podávame vám atenuovaný vírus. Takého človeka treba zavrieť hneď. Jasné, doktori sa rozčuľujú. Ako to teraz vyzerá, aké meno budeme mať, ako budeme mať reputáciu, veda, lekári, medicína. Ja mám rozpracovaných toľko tém, ako napríklad tému Remdesivir, alebo saturácia kyslíkom na iskách. Ku všetkému sa môžeme dostať. Všetko môžeme riešiť. Ale momentálne riešme protiústavnosť, ktorá sa tu pácha. Pokračujeme v páchaní trestnej činnosti, aplikujeme mRNA vakcíny na báze nanotechnológie a sme spoluviníci za to, že páchame trestnú činnosť. Viete, čo je vôbec na tomto obrázku? Niekto. Savka, Šukl, Klempa, Sabaka, Čekan, Vysolajský. Čo sú tie pláty? Lebo Kotlár si kúpil mikroskop. Čo to je? Klempa. Čo to je? Vy neviete? Lebo ja to viem. No, neviem. Ja sa vás nepýtam, ja sa pýtam Klempu. Čo to je? Klempa, Sabaka, Jarčuška. Čo to je ten plátik, ktorých je tam toľko? Niečo musí spôsobiť lokálnu infiltráciu, nejaký zápalik, nejaké zmeny v ramienku. Poďme ďalej. Neuveriteľným spôsobom klamu ľudí. Občania Slovenskej republiky, ja vás prosím, na konci by mala byť mailová adresa, chránená samozrejme, mimo orgánov štátu, kde sa mi budete hlásiť a pomôžete mi a ja pomôžem vám, ako zvoliť ďalší postup pri odškodňovaní a pri
zaznamenávaním všetkých možných nežiaducich účinkov. Mňa nezaujíma šukl. Mňa šukl v tomto momente nezaujíma. Keby som bol ja momentálne minister zdravotníctva, ja vyhodím kompletne celý šukl. Otázka je, na čo tam sú? Na čo nám je šukl? Na čo nám je šukl? Radšej nekupujme jeden tank, ale kúpme im elektronový mikroskop a nech skúmajú to, čo pchajú do ľudí. Na čo nám je? Akú má funkciu? Keď teda evidence-based medicine, čiže zavolám EME a spýtam sa, dobre, ako to je s tými Pfizer, Moderna, všetko OK? Jasné, všetko OK. A EME sa spýtate, ako to je vlastne s tým? Joj, všetko OK, ale všetko začiernime. Všetko OK. Nie, že jeden z nežiaducich účinkov opičiek jahne. Opičiek jahne? Ako fakt? Ale tu je kopec vecí, ktoré je už dávno vyriešených. Patológom sa asi dostanem niekedy inokedy, pretože imunohistochemické metódy, ktoré by mali byť použité na odlíšenie spike proteínu, ktorý sa tvorí po aplikácii mRNA vakcíny a znázornenie alebo zafarbenie nukleokapsidového proteínu vírusu, aby sa odlišilo, že nejde o ochorenie COVID, hej, ale ide o následok očkovania. To už je dávno známe. To všetko vieme. Totálne klamu od rána do večera klamu a zavádzajú verejnosť. A koalícia sa na tom podieľa. Absolútne. Ide o to, že teraz sa založila nejaká komisia ministrom zdravotníctva. OK. On vyzerá, že je fajn, akože niektoré veci rozumie, však niečo sa posunulo. Oni chcú akože súdno-znalecký posudok? No jasné, že nie. Oni dostanú odo mňa otázky a odpovede z toho súdno-znaleckého posudku. Ja sa ich spýtam, dobre, overte to, dokážte to. A z čoho? Z ktorých fľaštičiek? No však ja ich mám odložené v bezpečí, ja im dám tie isté šarže, ktoré som skúmal ja. Či oni akože si objednajú z Pfizeru alebo z Moderny svoje čistúčke, ktoré boli na počítači vyrobené vtedy, keď bolo potreba schváliť podmienečné presadenie na európsky trh alebo na svetový trh. Si myslím, že sme úplne blbí. Úplne blbí. Ja túto tému naozaj, ťažko sa mi s ňou prebije ostatné témy, ktoré tu sú, ale presne to je princíp štátu. Keď je niečo, keď už je fakt prúser, a ideme do medzinárodného prúseru, tak potom to prekryme to niečím a my to iba hrajme do konca volebného obdobia a radšej to skúsme nevyhrať, lebo z toho je zodpovednosť. My budeme musieť zodpovedne pristupovať k jednotlivým procesom vo vzťahu k firmám, ako je Pfizer a Moderna. Toto je. Tu sú priemery molekúl, priemery ciev. Toto je kapilára, ktorá môže mať 5 mikrometrov. 5 mikrometrov, to je 5000 nanometrov. 5000 nanometrov. Na základe našej analýzy sme zistili, overili, potvrdili dôkaz evidence-based medicine, že nanolipidové častice, tukové kvapôčky, v ktorých je, tu vám ukážem obrázok, ktorý som vám ja nakreslil, ak dovolíte. A tu sme. To v tej fľaštičke to nepláva voľne, hej? Ako trepú mnohé denníky a mnohé médiá. Trepú. Však my koľko DNA my zjeme v mäsku. To nepláva voľne v tej tekutine, tam ako vidíte tie reťazce RNA a dvojreťazec DNA. To nepláva voľne. Jasné, keby to plávalo voľne, tak telo hneď zistí, že to je cudzie. Ale že je to veľmi prepracované. Doktor Lang s Billom Gatesom, ktorý teraz robí šarlatánske postupy na VHO a na to budem veľmi, veľmi tvrdo upozorňovať. Ono sa to pekne zabalilo do toho tučíku, do tej kvapôčky, aby bolo jasné ľuďom, ktorí sedia doma pri obrazovkách, aby pochopili, že oni vám pichli nie tie molekuly, oni ich zabalili, aby telo si povedalo, to je tučík, to mám v brúšku. Aj Mikas to má v brúšku, to je tučík a ten tučík, keď lieta, hej, po tom tele, tak to telo nevie, že to tam núka niečo je, čo je cudzie. Potrebujem vám to vysvetliť tak, aby ste to pochopili. Aby to pochopili tí ľudia, ktorí sú zaočkovaní. Ja mám 2/3 rodiny zaočkované a záleží mi na tom, aby boli zdraví. Čiže oni to zabalili do tohto tučíku a to je v tej fľaštičke. A tento tučík malý, kde je napchané RNA aj DNA, to už rakovinové procesy a prepis do ľudskej DNA a prirovnanie ku kukurici alebo k pokusným myšiam, ako nebuďte smiešni, to už celý svet vie. To už vie. Buďte ticho. Všetci buďte ticho, ktorí chcú ísť proti tomuto. To je otázkou času.
Neexistuje možnosť, aby takéto vystúpenie moje neprinieslo výsledky vo vzťahu k verejnosti, kde sa spochybňuje to očkovanie. Áno, ja chcem spochybniť kompletne celé očkovanie. A momentálne s Kennedym riešime záležitosť DTP, difteria, tetanus pertussis, trojvakcína, o ktorú som aj ja odporúčal na Slovensku. Ľudia, ktorí chceli mať aspoň splnené nejaké povinnosti. Aj to je otázne, aj tam sa našlo kopec svinstiev. Na čo je šukl? Takže tieto kvapôčky maličké, oni vám to pichnú do ramienka. Sabakovi, hej, Klempovi, pichnú do ramienka. A oni majú veľkosť, najmenšie majú veľkosť 30 nanometrov. Toto je dôkaz, ktorý, ja neviem, my sme to potrebovali urobiť, ten Kotlár na tých martinských holiach na tom mikroskope potreboval ukázať, že sú tam 30 nanometrové guľvočky. Lenže tá cieva, tá najmenšia cievička, tá kapilára má 5000 nanometrov. Čiže to sa zachytáva niekde, alebo či to voľne pláva. No a keď to pichnete do toho ramienka, sú tam látky, ktoré spôsobujú, samozrejme neaspirujeme, to je v regule od ministerstva zdravotníctva, že po pichnúť neaspirujeme. Ideálne by bolo, keby sme to pichli rovno do cievy. Asi preto sa neaspiruje tá striekačka. Čiže to tam pichneme do toho ramienka a to sa tam medzi bunkami, v tých medzibunkových priestoroch, tam sa to nabobtná, tam je látka, ktorá pomôže spôsobiť medzibunkový takú infiltráciu alebo mestnanie a potom sú tam rúrky, ktoré sú otvorené naslepo. Rúra, normálne, hej, to je lymfatický systém, to není uzavretý systém ako cievny. Čiže rúrka. A keď sa to nabobtná okolo tých buniek, hej, dojde tam k takému zápalu, za ktoré je zodpovedná látka, ktorá tam nemá čo robiť, tak keď sa to nabobtná, tak potom to behne do tej trubice lymfatického systému a ide to do najbližšej lymfatickej uzliny. 30 nanometrové častice, ktoré nesú RNA a DNA. Čo si myslíte, že tá lymfatická uzlina urobí? Však toto preletí a letí to do krvného prúdu. Do 1 hodiny, možno do 30 minút od podania vakcíny je to v celom krvnom prúde. Prečo vás furt iba klamú a zavadzajú? Ľudia, tí, ktorých sa chcete dať očkovať, vypočujte si toto. Dobre, ide to do krvného prúdu. A v krvnom prúde čo? Potom to ide do srdiečka a potom to ide do ciev. A tie cievy, aby bolo jasné, to nie je kontinuálna rúra, z ktorej to nevybieha, aby to bolo dobre naplánované, v krvi to nikto nepozná, že to je cudzie, že je to obalené v tučiku. A aby to bolo dobre naplánované, tak existujú rôzne typy tých kapilár, hej? A najlepšie sú tie, ktoré majú tie fenestrácie alebo otvory. A tie sú v endokrinnom systéme. No a cez takúto dieru vy si myslíte, že čo urobí ten tuková kvapôčka? Ona pekne pláva do hodiny v krvnom prúde a potom, keď si nájde fenestrácie, tak šup do buniek, ja neviem, pankreasu, všade. A ona je taká maličká, tých 30 nanometrov, že bez problémov, a sú aj iné cesty, ale toto je veľmi jednoduchá, bez problémov prejde do plodu. Transplacentárna bariéra. Hej, 30 nanometrová vec, to tam vhupne, to ani sa nestará, že či to tam je. Hematoencefalická bariéra, do mozgu. Toto je posledný, to je taká posledná štúdia, veľmi čerstvá, neviem, či má týždeň alebo koľko. Len aby ste boli v obraze, hej, keď hovoríme evidence-based medicine, Klempa, Sabaka, fakt mi je zle z týchto vedcov, ako sa furt bránia. Je to prúser za prúser. Ja som vyčkával, že nech sú radšej ticho, lebo sa objavujú nové a nové štúdie. Už ich je stovky. To je totálny výsmech vedy a medicíny. Ja verím, že títo ľudia v živote nebudú pracovať na svojich pozíciách. Tuto máme napríklad takýto príklad, hej. Cieľom tejto štúdie bolo preskúmať dlhodobú prítomnosť spike proteínu v mozgových tkanivách s pacientom s hemoragickými mŕtvicami. Zistenia poukazujú na obavy týkajúce sa biodistribúcie vakcíny mRNA a dlhodobej bezpečnosti. A teraz je dôležité to, že spike proteín pretrváva z vakcíny. Hej, už vieme, že v ramienku nezostáva hrozné klamstvo na ľuďoch, permanentné klamstvo v médiách, to je vaša zodpovednosť, to mňa nezaujíma.
hneď ide do krvného prúdu, z krvného prúdu ide všade tam, kde potrebuje, endokrinný systém, tam autoimunitné ochorenia, prepis do DNA, tumorózne procesy, rakoviny, ktoré sa nikdy neobjavili, napríklad rakoviny hrubého čreva u detí, rakoviny pankreasu, všade, kde sú fenestrácie, áno. A spike proteín v mozgu, toto je vedecká štúdia, ktorá je dokázaná, pretrváva v mozgových tepnách až 17 mesiacov po očkovaní. To je, viete, aká to je doba? Ak sa niekto očkoval pred 17 mesiacmi, dneska môže mať hemoragickú príhodu. Môže mať krvácanie. Áno? Do mozgu. Celý svet toto vie. Slováci boli prví, ktorí na to upozornili. My sme totálni hochštapleri a amatéri. Koalícia, opozícia, spolu celá krajina. A to len preto, že na tých istých miestach sedia tí istí, ktorí si potrebujú zachrániť riť. Varujem kompletne celé ministerstvo zdravotníctva a vyzývam ešte raz premiéra Roberta Fica, aby sme si sadli za jeden stôl aj s prezidentom, aby sme zastavili toto šialenstvo. Všetko sa dá dokázať a všetko je overené. Máme veľkosť molekúl, máme teda veľkosť nanolipidových častíc, to je prúser ako Brno, to Klempa Sabaka by okamžite dneska mali odstúpiť zo svojich pozícií, aj všetci tí hochštapleri. Čiže špičkový proteín bol exprimovaný v intime, to je vrstva, mozgových artérií. Táto štúdia preukázala predĺženú prítomnosť vrcholového proteínu SARS-CoV-2 v mozgových tepnách po očkovaní mRNA. A s tým následky, ktoré sú ďalej spojené, Proste to tam je v mozgu, to tam možno máte do hodiny po očkovaní. Žiadne v ramienku. To je tak maličké, že to preletí, telo to nespozná, je to v tuku. Není to varí hanba? A na koho sa ja teraz idem obrátiť? To ja teraz si mám Martinkou Šimkovičovou sadnúť a povedať, ideme založiť nový subjekt. Ja keby som bol minister zdravotníctva, okamžite, to hovorím verejne, okamžite vystupujem z VHO. To, čo sa vo VHO teraz robí, Bill Gates, čo teraz robí s von der Leyenovou, ako pripravujú očkovanie kompletne všetkých detí v Európskej únii, čo sa tam deje, ako nás tu oklama s pandemickou zmluvou. Neexistuje, kým tu budem, že sa pandemická zmluva podpíše. Ešte šťastie, že ten predseda vlády je natoľko inteligentný, že pri tých všetkých prúseroch, ktoré tam sú, tak si so mnou sadol a nehal si to vysvetliť. Toto je nová analýza, ktorú sme zistili. Ja som si povedal, že najzávažnejšia je prítomnosť DNA, zmena ľudskej DNA a ohrozenie slovenského genofondu. My máme toľko informácií, že by ste, iba by som vám dal náudičku, návnadu, aby ste mohli robiť sprostosti v tých svojich médiách. V ľudskej populácii je napichaný brutálny sajrajt, totálne nebezpečný, ktorý spôsobuje s odstupom podľa mňa nie 17 mesiacov, ale až 2, 3, 4 rokov. mRNA technológia, ktorá je skrytá kvôli imunitnej tichosti do tukového obalu, za ktoré je zodpovedný Bill Gates a doktor Lang. Oni na tom pracovali niekoľko rokov. A toto sa pekne distribuje do tiel a pekne sa to exprimuje a ukazuje sa to na bunkách zdravých bunkách normálne tkanív človeka a označí túto bunku za patogén. Ten je napadnutý a v prípade horšej varianty môže dochádzať k autoimunitným procesom. Všetko máte dokázané. Do hodiny to máte v krvnom prúde, rakovinové procesy, autoimunitné procesy, zápalové procesy na srdci. Patológovia presne vedia, čo by mohli urobiť. Nikto z nich to nerobí. Rozčuľujú sa, tvária sa, že tomu rozumejú. Rozumejú všetkému. Ja rozumiem 1%, ale to 1% je momentálne v tejto dobe extrémne potrebné. Podstatné. Ešte raz, záver mojej tlačovej správy. Nebudem odpovedať na otázky, to nemá zmysel. To nemá zmysel. Vyzývam koalíciu a predsedu vlády ukončiť očkovanie mRNA vakcínami na princípe distribúcie pomocou nanotechnológie. Som zvedavý, ako Šukl zodpovie otázky, ktoré mu dám. Urobili ste nejaké skúšky, kontrolu, máte na to aparáty, máte na to vybavenie. Čo je toto? Čo sú tie pláty? Čo je toto? Chcete vedieť, čo to je? Ja to viem. Chcete to vedieť? Nie. Šukl nech vám to povie. Nech vám povie Šukl, čo sú tie trubičky. Ale vy máte tlačovú konferenciu. Nech vám Šukl povie, čo sú tie trubičky.
Nech vám Šukl povie, aká je veľkosť častíc a nech vám odpovie Šukl a Sav a všetci títo hochštaplery, že či je teda možné po vpichu, že to hneď prejde do krvného prúdu. Uvedomte si jednu vec. Ak vám klamali na úvode celého imunitného procesu a imunizácie, že to pichnem do ramienka a tam to zostane, tak vám klamú vo všetkých ostatných veciach. Ak vám klamú, na čo je Šukl, na čo je veda, na čo je veda. Buďte radi, že práve s touto povahou môže človek niekto vystúpiť. A ja sa fakt nebojím a pôjdem ďalej. Včera som mal rokovanie s predstaviteľmi z Indie a mne je jedno, za kým pôjdem. Mne je jedno, či to Slovensko dokončí. Mojou úlohou nie je urobiť viac, ako dať dôkazy. Evidence-based medicine. Tento obrázok je náš obrázok slovenský, tak mi vysvetlite, čo to je. Lebo ja to viem. Som zvedavý, či vie Šukl, čo to je. A či prizná, že to, čo tam je práve to. Som zvedavý. Veľmi sa na to teším. A prosím aj prezidenta Slovenskej republiky, aby k tomuto prispel. Aby sme mohli riešiť ďalšie témy, ale aby sme okamžite zastavili očkovanie mRNA vakcínami a aby sme otvorili tému, kľudne aj v tichom režime, áno, v dôverné, tak ako to teraz zabezpečila VHO, pretože mnohé z tých rokovaní sa dejú v utajenom režime na schvál, aby sa presadilo očkovanie celej populácie v prípade ďalšej pandémie. Som zvedavý, že kam sa dopracujeme. Máme prisľúbené aj z iných štátov, že v prípade dokázania istých záležitostí sa vytvorí aliancia štátov, ktorá si bude vzájomne pomáhať pri vzniku novej pandémie. Ale nie hochštaplery, nie kriminálnici, ako je Bill Gates. To je absolútna hanba, že my dôverujeme človeku, ako je Bill Gates a jeho podpora z Bill a Melinda Foundation. To je absolútna hanba. Som hrdý na to, že ľudia ma zvolili. Keby Pán Boh dal, a bol by som dnes ministrom zdravotníctva, okamžite toto zastavím. Okamžite vymením ľudí na Savke, na Šukli a v úrade pre dohľad nad zdravotnou starostlivosťou, pretože oni účelovo klamú, lebo sa trasú a boja sa zodpovednosti. Toto sa raz prevalí. Možno, že na Slovensku zlikvidujú mňa, upracujú ma niekam, ale ja budem ďalej robiť s Rusmi, s Američanmi, s Indiou, s Argentínou, so všetkými, ktorí chcú. A vedzte, že kopec týchto dôkazov už je vo svete dávno von, ale my sme totálne slepí a furt to picháme do tých nevinných detí. Furt. To je moja úloha. Zastaviť očkovanie kvôli našim deťom. Kvôli deťom tých, ktorí veria v to očkovanie. Spochybňujem kompletne všetko očkovanie, lebo si myslím, že Šukl nekontroluje vôbec nič, prestalo plniť svoju úlohu. Som za zdravé Slovensko. Ďakujem pekne. Na hlasovanie. Len my by sme sa ešte pár vecí chceli dopýtať, aspoň ja. Na čo sa chcete opýtať? Viete čo, napríklad... Povedzte mi, na čo sa chcete opýtať? No, ja by som sa napríklad chcela opýtať, že či pri našej práci, no, som sa stal či stále pracujete ako popýtať do celé práce? Vás to sa mi ešte baví? No, nebaví. Odpovedzte mi, môžem pracovať ako lekár popri práci politika? No, pýtam sa, že či pracujete popri práci poslanca, môžete pracovať aj inak, nie? Koľko ľudí mi od vás volalo a spýtalo sa, či si môžu dať spraviteľov výkonu prehľadku mňa na ambulancii? Ja neviem, ja som vám nevolala. Viete čo, ja som není žiadny nováčik v tomto svete, čo sa týka toho byť opatrný. Ja som opatrný aj pre vlastný. Z dvoch dôvodov. Nemôžem dôverovať nikomu, pretože toto má medzinárodný rozmer, celosvetový. Ja som tu na to, aby som pomohol tieto veci riešiť. Ja som tu není na to, aby som zosmiešňoval vedu a lekárov, ale som tu na to, aby som upozornil, že tí, čo tam dnes sú absolútnou hanbou vedy a medicíny. A vy všetci, ktorí tu okolo mňa stojíte, vy všetci ste postihnutí práve konaním týchto hochštaplerov. Pán Kotlár, ja som sa len pýtala, že či stále pracujete popri tejto robote aj v ambulancii. Lekár je slobodné povolenie? No, niektorí poslanci vykonávajú takúto prácu popri svojej poslanci. Nemám na to čas. Takže už neliečite ľudí. Zaujíma vás to štúdia? Pán Kotlár, ja sa chcem spýtať, ste povedali takú informáciu, že kým budete vo funkcii, takže neexistuje, aby bola podpísaná pandemická zmluva. Takže vy máte takú moc väčšiu ako minister zdravotníctva,
Lebo dlhodobo sa to o vás rozpráva, že vy tam... Nemám väčšiu moc ako oni, ale mám schopnosť im doniesť argumenty na stôl, ktoré ich presvedčia, že je to fakt prúser. Ak by chcel napríklad aj Šimečka vládnuť po ďalších voľbách, náhodou, keby sa to stalo, tak dokonca aj jemu by som vysvetlil, že aj pre jeho dobro je zachovať si suverenitu riešenia zdravotníckej politiky v rámci Európskej únie prvoradé, pretože ak my budeme mať chorú populáciu, my môžeme mať akékoľvek zbrojenie a my môžeme mať všetko fungujúce. Ak budeme mať chorú populáciu, nebudeme mať ľudí, ktorí vytvárajú hrubý domáci produkt a tým pádom naša krajina bude chorá a bude bezcenná. Čiže sú správne tie informácie, ktoré hovoria o tom, že vy manažujete celý ten proces tých našich pripomienkach? Ja manažujem tlak. Ja som ten, ktorý vytvára tlak. Vytvoril ho minulý rok v Ženeve, aby som upozornil ostatné európske štáty, že je tu aj istý štát, ktorý má výhrady voči porušeniu ľudských práv a slobôd, nie sú zakomponované do jednotlivých pripomienok, neakceptujú naše pripomienky a Európska únia teraz v tichosti sa snaží nás vytlačiť z tých rokovaní a hovoriť, to je nesolidárne s ostatnými krajinami. Mne je jedno, čo si myslí Ursula. Mne je jedno, čo si myslí Tedros. Ja dobre viem, s kým oni spolupracujú a vedia to aj tí naši politici a zatiaľ je to tak nastavené, že aj pán minister zdravotníctva, aj predseda vlády, keď si sadnú, vypočujú si, povedia, toto je ale prúser. Poďme sa z toho nejako vyviesť. Keby to bolo na mne, ja okamžite vystupujem z VHO. Vy ste chceli zvolať aj bezpečnostnú radu, kde to stroskotalo? Na bezpečnostnej rade. Ale tá nebola zvolaná. Ale však ona existuje, len nebola zvolaná. No, pán Kotlár, ale teraz v tej situácii, keď v podstate ste sám teraz priznali, že už aj tí koaliční poslanci vám rozprávajú, že nech to tak necháte a tak ďalej. Neuvažujete o tom, že by ste rezignovali na svoj post, lebo ste to minule tak naznačili, že keď sa to nestretne s nejakým záujmom, takže vy nebudete na tom poste. Keď teda nebude zvolaná bezpečnostná rada, ste spomínali? Že či už nie ste v tej situácii, alebo vás tam drží, ako sa hovorí, len preto, aby ste nehlasovali proti ním, lebo majú krehkú väčšinu, ako poslanec. Viete čo, to je vaše totálne nezmysly, že ja som utekal z vlády, aby som odhlasoval koaličný zákon. Ste niekoľko desiatok krokov pozadu. Nemá to žiadnu spolu súvislosť, ani súvis, ani časovú následnosť. Ja som mal 5 sekúnd na to, aby som sa rozhodol, či zahlasujem za ten zákon, ktorý bol koaličnou dohodou. Ja som sa tak rozhodol. Rozhodol som sa tak preto, aby som dokončil aj svoju tému, aby som aj pomohol našim koaličným partnerom získať čas, aby mohli prezentovať tie moje výsledky, aby ich najskôr pochopili a aby ich skúsili najskôr požuť. Napríklad ako predseda zdravotníckeho výboru pán doktor Baláš, on sa vyjadril teraz familiárne so Salajom, viedli nejakú diskusiu, kde povedali toľko nezmyslov, hovorili o reverznej transkriptáze vo vzťahu k DNA, to nech si nehajú pre RNA, hovorili tam o niektorých veciach, ktoré vyslovene zosmiešňovali moju pozíciu. Mne je to úplne jedno. Poviem, mne je to úplne jedno, či mňa bude zosmiešňovať zvyšok koalície a opozícia bude zabezpečovať cez financovanie ružových denníčkov, aby pokračovali v tom zosmiešňovaní o kukurici a o Trumpovi a tak ďalej. Viete čo, mne je to úplne jedno. Mojou úlohou ako lekára je byť autonómny. Pokiaľ my hovoríme s Ficom, ako on má tú retoriku, suverénna zahraničná politika, suverénna akože vnútroštátna politika, tak ja robím suverénnu medicínsku politiku. Mojou úlohou je, aby som ja do posledného dňa bojoval za to, aby vy, ktorí ste očkovaní, možno niektorí z vás, aby ste vedeli, že máte v sebe pichnutý tumorózny sajrajt. Nemá to nič spoločné s vakcínou, sú nebezpečné a neúčinné. Upozorím na jednu vec. Oni majú súdno-znalecký posudok, kde je jasne dokázané, dokázané na tej úrovni, ktorá povie, áno, toto je najnižšia možná úroveň, alebo najpresnejšia, najjemnejšia. Že neexistuje priamy evolučný súvis medzi jednotlivými variantami vírusu. To znamená, že ak bola očkovacia látka namierená proti prvému vírusu typu Wuhan a neexistuje tam evolučná súvislosť, čo sme preukázali a poslali sme to Federálnemu vyšetrovaciemu úradu do Spojených štátov, pretože im to zapadá do ich konceptu, tak sa hovorí, že ak na jar 2020 vymyslel wuhanský typ a potom prišli ďalšie, tak očkovacie látky, ktoré ste okrem toho, že sú extrémne nebezpečné, ktoré ste pichali do detí, sú absolútne neúčinné pre ostatné varianty. Dobre, ale ste mi odpovedali na tú otázku, že teda, keď v podstate ste v menšine, že už aj koaliční vám teda rozprávajú, že aby ste to nechali tak... Ja som lekár. Rozumiem, ale teda, čiže nerezignujete na tú funkciu splnomocnenca? Blíži sa možno vaše roztrhanie diplomu? S pochopením? Tak ja si, keď mám mikrofón, som prezne.
Veľmi ochotne. Jednoduchá otázka, pán Kotlár. Veľmi ochotne roztrhám svoj diplom originálny. Každý bude vedieť, že je originál. Ak podpíšeme pandemickú zmluvu, alebo neprestaneme očkovať mRNA vakcínami a Šukl a Saho neodpovedia na tie otázky, na ktorý bol zvolaný nový špeciálny vyšetrovací tím. Do dnešného dňa sa mi neozval nikto z polície, nikto z prokuratúry, nikto z ministerstva zdravotníctva. Ešte som im dal aj Nemáte nervy indíciu na to, že na do- vás kašľú? Prečo by som mal mať nervy? Veď mne to je jedno. Keď sa nikto neozval? Veď pozrite sa, viete, koľko ľudí mne verí na Slovensku? Že robím robotu, ktorú som slúbil? Koľko? 2,5 milióna? Čo vám A to povedal ste ako pán- zistili? Čo vám povedal Myslím pán si to. Danko? Aha, vy si to Napríklad, myslíte? Vy ste minule na poslednej tlačovej... Dobre, pán Kotlár, posledná otázka. Keď skončíte niekedy v úlohe spolumocnica aj poslanca, vrátite sa k lekárstvu? Budete naďalej liečiť? Uvidím, myslím, že áno. Čo vám povedal? Mám rád ľudí a mám rád život a hlavne chcem, aby bola populácia zdravá. Čiže vás bavilo byť ortopédom. Ja som nebol len ortopéd. A čo ste ešte robili? Telovýchovné lekárstvo, ja som mal asi 4,5 tisíce športovcov, ktorí pravidelne chodili na športové prehliadky. Čiže v tomto budete raz pokračovať? Viete čo, ak to dopadne negatívne a ja budem mať dôvod odísť z pozície, kde sa láme chlieba, môže byť Slovensko zdravšie, je otázne, či môžem sa stiahnuť do pozície, kde stále budú rozhodovať tí istí ľudia, ktorí boli zodpovední za môj pád. To je veľmi závažná otázka a vôbec sa nebojím ísť robiť hocičo iné. Možno budem robiť lavičky pre dvoch, drevené, pretože tá komunikácia je totálne vyjasná. Ešte keď Lebo dokedy dávate ten... Vy ste napríklad dnes nazvali aj teda lekárskú obec skorumpovanými darebákmi alebo panákmi, takže či sa vám chce ísť späť do tejto komunity? Ja si vytvorím svoju vlastnú komunitu, ktorá mi bude dôverovať. Dokedy dávate deadline na to zastavenie tým očkovaním? Do konca júna. Do konca júna, hej? Zmluva o očkovaní. Čiže dovtedy, aby sme ukončili teda očkovanie mRNA vakcínami, hej? Tak. Dobre, tomu rozumiem? Áno. Hej. Tak. Potom sa teda vzdáte funkcie. Áno. A pán Kotlár, ako vnímate Musím byť opatrný v tých slova... vyjadreniach, aby ste mali vyjadrenie, za ktorým si budem stať, ale je tu ďalšia tlačová beseda, nechcem zdržiavať. Prepáčte, ešte ako vnímate slova vašej lekárskej fakulty, kde ste študovali? Oni vlastne považujú vaše slova za nebezpečné. No, to je dobré, že sú nebezpečné. Ono totiž celá táto vec je nebezpečná. A vy Je na dobré, že sú nebezpečné. Ja som rád, že je rozruch. Ale oni mysleli inak nebezpečné, ako to myslíte vy. Áno, znižuje sa očkovanie, dôveryhodnosť očkovania, dôveryhodnosť inštitúcie vo vedu, medicínu, tak to má byť, lebo medicína a veda zlyhala počas covidu a stále zlyhala. Na škole vás ale asi učili niečo iné, nie? Na škole ma učili byť autonómny a pomáhať ľuďom. Ako môže niekto tvrdiť, že pomáha ľuďom, keď im napchá sajrajt do tela, o ktorom ani netuší, čo tam je? No dobré, ale na škole asi vám vysvetľovali... Ste očkovaná? Prečo sa Ste očkovaná? Prečo sa majú Ste očkovaná, prosím, Áno, ja odpoveď. som očkovaná. Čím? Ja neviem, Pfizerom. No to je každého súkromná vec asi, nie? Však môžem na to odpovedať tak, ako vy teraz Môžem, komentujete. ja s tým nemám problém. Máte tam toľko grafénu a plátov grafénu, ktoré tam nesmiete von, mať. alebo musíme sa... Vás upozorňujem na to, že celá vaša propaganda iba smeruje k tomu, že jedného dňa budete vyhľadávať pomoc, ako sa toho zbaviť. A tú pomoc vám môže dať niekto, kto zo začiatku viedol diskusiu o tom, aby sme to zastavili. Čiže vieme pomôcť ľuďom, ale vy najskôr musíte rozumieť tomu, čo máte napchaté v tele. Ďakujem. A vy na týchto testoch robíte sám, keď ste hovorili, že ste si kúpili mikroskop? Na Martinských horiach, hej. To by som pán doktorom Sáleho také veľmi, ale asi budeme ponechať, môžeme mať tlačov. Sledovali ste tlačovú besedu Petra Kotlára, vládneho splnomocnenca pre preverenie manažovania pandémie koronavírusu. Celý záznam nájdete na našom spravodajskom webe joj24.sk v sekcii tlačové.